Základná škola na ulici Malého je čo do počtu školákov najmenšou zo základných mestských škôl. Isté aj preto, že do tejto vyslovene športovo zameranej školy nastupujú žiaci až od 2. stupňa, teda od 5. triedy. Ako piataci si musia zvykať na úplne nové prostredie a nový kolektív učiteľov i spolužiakov. Takýchto piatakov sme s našou kamerou boli navštíviť na prelome školského roka, v čase rozdávania polročných vysvedčení. A pred letnými prázdninami sme sa k ním vrátili opäť, aby sme skontrolovali, ako završili svoj prvý rok na novej škole. Aké bolo dnes vysvedčenie? Samé jednotky. To znamená, že stíhaš aj športovať, aj sa učiť? Hej. A bude nejaká odmena doma? Áno. Aká? Peniaze. Školský rok bol taký normálny, dobrý, lepší než na minulej škole, ale s vysvedčením nie som spokojený moc. No. A čo by si si chcel vylepšiť na tých známkach v budúcom školskom roku, ktoré ťa tak najviac potrapili predmety? No, z teba matiku. Ja som spokojný s vysvedčením maximálne, pretože som dostal samé jednotky a tento rok bol výborný, pretože sme došli na túto školu a mali sme možnosť viac trénovať ako na tej starej škole. A kde budeš tráviť prázdniny? Ja budem tráviť prázdniny väčšinou u babky alebo na dovolenke. Ten školský rok ubehol ako voda. Aké sú plány na leto? Na leto plánujem asi ísť na prázdniny k babke a niekam na návštevy. My asi pôjdeme do Nemecka, alebo budeme chodiť k babke po návštevách. Nuž, známky by ste našli na vysvedčeniach piatakov zo základnej školy Malého nielen také, na ktorých napísanie treba len 2 čiarky, ale aj brúška a vlnovky. Ale triedna pani učiteľka vyzdvihla najmä adaptabilitu školákov po prestupe na novú školu. V začiatku to boli troška problémy, ale myslím, že všetci môžu byť spokojní, aj my sme spokojní, aj žiaci, aj rodičia. Máme vlastne samých jednotkárov, máme vyznamenaných, bohužiaľ máme jedného, teda čo dúfame, že urobí reparát, takže môžeme byť celkovo spokojní. Piataci si ťažkú hlavu s lúčením na konci školského roka nerobia. S vysvedčeniami v rukách doslova pojazdili rýchlo zo školy preč. O poznanie pomalšie a veru aj s dojatím sa lúčili žiaci najvyššieho ročníka. Deviatáci si pre svojich učiteľov pripravili rozlúčku spojenú s poďakovaním. Riaditeľ školy dokonca vyfasoval hokejový dres s podpismi odchádzajúcich školákov. Samuel Jakubovič navštevoval na základnej škole Malého futbalovú 9. B triedu. V septembri nastupuje na strojársku školu odbor mechanik-nastavovač. Došli sme z dedín, takže bolo to také niečo nové asi pro každého. A také, že nový kolektív a pre celé mesto, více spolužiakov, více ľudí a tak, ale myslím si, že v pohode. Dojatie pri lúčení so svojimi žiakmi sa nepodarilo celkom zamaskovať ani triednej pani učiteľke Miroslave Košíkovej. Každý rok sa lúčia naši deviataci po 5 rokoch strávených s nami, takže určite slzička spadne. Akí boli? No, všelijakí, ale nakoniec sa na všetko zlé zabudne a spomína sa len na to dobré. Takže a tento rok ako fakt super, chalani. Ako hokejisti, takisto futbalisti a dievčatá tanečničky. Smutno bude. Záverom školského roka zo základnej školy na ulici Malého odišli 2 triedy hokejistov, futbalistov a tanečníčiek. Dohromady 36 žiakov, 2 deviatých tried.